Čaute všetci, môj nickname Angry a v tomto videu sa spolu pozrieme na to, ako to v 8. sezóne dopadne s rodom Starkov. Momentálne sa celý seriál Hra o tróny točí práve okolo vzťahu Jona a Daenerys. Práve to boli pôvodné plány George R.R. Martina, ktorý chcel priniesť otázku incestu do širokej verejnosti pomocou trojknihovej ságy. Tento pôvodný cieľ sa rozšíril, zmenil a uskutočňuje sa až teraz. No ešte predtým, ako sme sa dostali k incestu pravdepodobne dvoch najobľúbenejších postav, sme tu mali príbeh rodu Starkov. A práve preto z úcty k pôvodnému príbehu rodu Starkov sa pozrieme na to, ako to s nimi bude na konci tejto ságy. Takže ako prvého si musíme zobrať práve Jona Snowa, a.k.a. Aegona Targaryena, o ktorom vieme, že hoci má krv Starkov, tak je to pravoplatný kráľ 7 kráľovstiev. Aký silný nárok na trón má, to nie je otázkou pre toto video. Rozhodne je myšlenka Jona sediaceho na tróne niečím, čo by si mnoho fanúšikov ságy prialo. Ja osobne som jedným z nich. Myslím si, že scenár, ktorom Daenerys a Jon budú mať spolu dieťa a Daenerys zomrie, je celkom pravdepodobný. Daenerysiným cieľom je zničiť tzv. Koleso, ktoré predstavuje feudalizmus a rozdelenie ľudí na šľachtu a podaných. To by sa mohlo uskutočniť pod Jonovou vládou, hlavne ak by mu na smrteľnej posteli toto prikázala. On je jednou z najspravodlivejších postáv a s pomocou Tyriona, Sama, Brenna, Varysa či Sansy by určite zvládol vytvoriť nový poriadok v 7 kráľovstvách. Faktom však zostáva, že Jon je Targaryen a dedičstvo rodu Starkov by mu patrilo až vtedy, keby zomreli všetky pozostalé deti Neda Starka a myslím si, že sa zhodneme na tom, že to by bolo aj na seriál Game of Thrones moc drastické. Keď už som nastolil myšlienku dedenia, tak jediným reálnym kandidátom pre vládu nad severom je Sansa. Arya sa stala zabijakom a to už keď bola dieťa, nemala o panovanie záujem. Je možné, že by umilostný vzťah s Genrym zmenil natoľko, aby si ho vzala a odišla s ním získať hromové kraje. Ale pre mňa je o mnoho pravdepodobnejšia možnosť, že túto vojnu s bielými chodcami neprežije a jednoducho nebudeme nič takéto riešiť. No a Bran, tak ten si zase vtlkol do mysle, že je to trojoká vrana a to je jediné čím kedy bude. Videl som pár zaujímavých teórií o tom, že by sme mohli v 8. sezóne vidieť zničenie mágie, ako ju vo svete Hry o tróny poznáme. Možno to by mohol byť skvelý spôsob, ako začať vytváranie zmien v starom svete. Táto možnosť počíta s kompletným vyhubením rasy drakov aj bielých chodcov, čo by pravdepodobne spôsobilo aj stratu magickej moci, ktorú Bran má, a tým pádom by sa mohol začať zaujímať o post vládcu severu. No táto teória je celkom nepravdepodobná už len preto, že George R.R. Martin nechce ukončiť túto ságu s tým, že dobro porazilo zlo a všetci to prežili a všetci sa odtedy majú skvelo. Z takéhoto tvrdenia som si vyvodil, že pravdepodobnosť prežitia rasy bielých chodcov tam určite je. No a teraz už k najpravdepodobnejšiemu kandidátovi na vládcu severa. Príbeh Sansy je plný ľudí, ktorí majú v rukách moc a ona ich mohla pri využívaní tejto moci sledovať. Naučila sa veľmi veľa a je rozhodne schopná vládnuť. Ešte stále sa má čo učiť, no to my všetci. Sansa sa dostane na trón severu takmer v každom scenáriu. Jedine, že by vojnu s bielými chodcami neprežila, no to si nemyslím. Okrem otázky vlády nad severom je tu aj veľmi podstatná otázka zachovania rodu Stark. Bran je od pása dole ochrnutý a Arya sa zatiaľ do ničoho takéhoto nehrnie. Z toho vyplýva ďalšia veľmi podstatná otázka. Koho si Sansa vezme za muža? Ako úplne prvý v porade by mohol byť práve Tyrion. Prakticky s ním už bola zosobášená a nikdy sa k nej nesprával zle. No a pokiaľ Jaime aj Cersei zomrú, tak dieťa Tyriona a Sansa zdedí dve veľké územia 7 kráľovstiev, rozhodne by to nebola zlá voľba. Ďalším kandidátom je jej bratranec z údolia, ktorého minimálne v knihách skvelo manipuluje a aliancia medzi dvomi silnými rodmi sa vždy hodí. Znovu tu platí, že by ich dieťa vládlo dvom veľkým územiam. Potom tu je práve Jon, ktorý asi najnepravdepodobnejším kandidátom. Nejde o to, že majú medzi sebou občas nezhody, skôr o to, že sa ešte vždy berú ako brat a sestra. Jednoducho je to úplne iná situácia ako s Daenerys a Jonom. Zaradil by som do možných kandidátov aj Tyriona, keby sme mohli hovoriť o potomstve, no bohužiaľ. Osobne si však myslím, že ani jeden z týchto kandidátov nebude pre ňu dosť dobrý a rozhodne sa vládnuť nad severom, no nenájde si muža. Tá trauma, čo jej Ramsay spôsobil, ju mohla z tohto ohľadu úplne zničiť, možno jej Ramsay ubližil tak, že nemôže mať deti a to je práve dôvod, prečo sa jej a Ramsay mu žiadne nenarodilo. Určite tu však platí to, že si budeme musieť na vysvetlenia počkať.
Saga Ohňa a ľadu by mohla byť o to viac zaujímavejšia, ak by sme zistili, že je o posledných žijúcich členoch rodu Starkov. Ja pevne verím, že sa vám toto video páčilo, ak máte svoj vlastný pohľad na túto problematiku, neváhajte sa vám podeliť v komentároch. Ak chcete pokračovať v sledovaní mojich videí, kliknutím vľavo sa dostanete do videa o tom, že 8. sezóna príde až v roku 2019 a kliknutím pravo sa dostanete do predikcií úmrti postav v 8. sezóne. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť, do počutia, čaute!